Zdravím vás, milí priatelia. V tomto výučbovom videu sa naučíme hľadať chýbajúce čísla. O čo ide? V matematike veľmi často toto, čo tu mám, deviataci, možno už aj osmaci, vedia riešiť pomocou tzv. Rovníc. Áno, že sa mi tam vyskytujú nejaké neznáme, nejaké písmenka a tak ďalej. Toto video je prevažne určené pre vás, milí piataci, prípadne šiestaci, kedy hľadáme nejaké chýbajúce čísla. Niekedy sa v tých úlohách vyskytuje takýto otáznik, že tam máš doplniť práve to chýbajúce číslo, prípadne máš nejaké vynechané miesto, kde máš zase niečo doplniť, aby nejaký vzťah platil. Keď už sme v tom vyššom ročníku, tak už tam budem využívať nejaké písmena, nejaké neznáme, že tam budem mať zistiť to neznáme číslo x. Prípadne tu budem mať nejaký takýto rad čísel a ja mám doplňať jednotlivé tie chýbajúce bubliny, ktoré tam sú. Toto nám práve slúži k tomu, aby sme následne v tom 8. respektíve 9. ročníku vedeli riešiť jednoduché rovnice s jednou neznámou. Takže poďme na to. Čo tu mám v prvom príklade? Ja tu mám otáznik plus 73 sa rovná 141. Čiže mojou úlohou je vždy doplniť chýbajúce číslo namiesto toho otázniku, aby ten vzťah bol samozrejme platný. Áno? Tieto jednotlivé pojmy, ktoré tu sú, toto, vidím, že to je výsledok pri nejakom sčitovaní, tak je jasné, že to je nejaký súčet. Aby si bližšie pochopila tým pojmom, ako napríklad súčet, rozdiel, súčin a tak ďalej, odporúčam ti pozrieť si toto výučbové video, ktoré som ti dal hore do karty, nájsť ho zase môžeš aj dole v popise videa, v ktorom práve vysvetľujem, čo to je súčet, rozdiel, sčítanie za tieto pojmy, ktoré práve máme v matematike. Veľmi často sa vyskytujú. Takže, ja mám zistiť tento otáznik. Viem, že súčet tých dvoch čísel je 141, čiže ja, aby som tento otáznik zistil, tak ja si to predsa môžem zistiť tak, že ten otáznik sa rovná. No keď niečo plus 73 je 141, tak tam musím využiť tzv. Opačnú operáciu. Čiže tento výsledok, ja si sem napíšem 141, namiesto tohoto plus sa mi zamení tá operácia, čiže plus opačná operácia k tomu je mínus tých 73. A veľmi jednoduchým spôsobom ten otáznik sme schopní zistiť. 3 a koľko je do najbližšieho väčšieho čísla, ktoré sa končí jednotkou, to je 11, tam máme 8. 1 mi zostala, 1 plus 7 je 8 a do 14 mi chýba 6. Čiže to chýbajúce číslo je 68. A všimni si, keď ja ho sem doplním namiesto toho otázniku 68 plus 73, logicky, keď si to sčítaš, musíte vyjsť tých 141. Tu je to podobné. 98 minus niečo sa rovná 73. Čo s tým teraz? Ja si tu zase ten symbol toho krúžku môžem kľudne prepísať. Ten krúžok sa rovná. Ja musím od 98 niečo odčítať, aby som dostal 73. Áno? Čo by som s tým mohol spraviť? No, v tomto prípade tu asi nejaká opačná operácia k tomu mínus asi nebude, že? Pretože keby som sčítal 98 plus 73, vyšlo by mi nejakých 171 asi, že? 98 minus 171 asi nebude 73, že ak by som mal 98 eur, kúpil by som si vec za nejakých 170, tak asi mi ešte 70 eur nezostane z toho. Takže, ale ja by som kľudne mohol spraviť to, že 98 minus tých 73, zistil by som to chýbajúce číslo? Jasné, že áno. Čiže 98 minus 73 a tento symbol toho krúžku som schopný pomocou toho samozrejme vypočítať, lebo keď 98, respektíve keď si dám 98 mínus toto číslo, musí mi vyjsť 73. A keď si dám 98 mínus 73, tak mi zase musí vyjsť toto chýbajúce číslo. A to práve potrebujem zistiť. Čiže keby som si to čítal, 3 a do 8 máme 5, 7 a do 9 máme 2. Čiže to chýbajúce číslo by malo byť 25. Áno? 5 a do 8 je 3, 2 a do 9 je 7, takže to mám správne. Áno, čiže pomocou odčítovania som schopný zistiť, či už rozdiel, prípadne ten menšiteľ, ktorý sme teraz mali zistiť, či už 98 minus 25 musí byť 73, alebo 98 minus 73 musí byť 25. A tá posledná 73 plus 25 musí byť 98. Krásne sa s tým dá hrať. No, potom, keď tu mám toto x-ko, ja som ho dal až na záver, lebo tu som mal doplňať prvé, tu druhé, tak teraz dajme tomu, že by som doplňal tretie. Tak ja zase, čo s tým môžem spraviť? No, toto x-ko by som si tam kľudne mohol nechať, čiže x rovná sa, je to úplne jedno, či ten symbol bude mať naľavo a to číslo napravo, alebo opačne. No, tu som mal vždy symbol naľavo, číslo napravo, ale ja to môžem spraviť kľudne aj takto opačne, to sa nič nedieje. Áno.
Čo s tým? No 27 krát 3 sa rovná tomu chýbajúcemu číslu, čiže mne to zostáva iba vynásobiť. 20 krát 3 je 60 a 7 krát 3 je 21, čiže ten výsledok by mal byť 81. Áno, zase keby som si to namiesto toho x tuto prepísal, tak samozrejme je jasné, že ja mám z toho nejaký platný vzťah. No a v tomto poslednom mám ako keby takú reťaz, v ktorej mám doplňať jednotlivé čísla. Vždy v tej reťazi je dôležité, aby ste tam aspoň to jedno číslo mali, pretože keby si ho tam nemal, tak by si tam v podstate mohol doplniť takmer čokoľvek a ten vzťah by tam bol pravdepodobne platný. Ano? Takže teraz tam máme toto číslo 44 a je na tebe, či v tej reťazi pôjdeš najskôr doprava a potom doľava, pretože ty sa môžeš vybrať hoci ktorou cestou. Pokiaľ to číslo máš, dajme tomu, niekde v tej strednej časti, i keď teraz to nie je úplne v strede, tak je jedno, či pôjdeš najskôr doprava, potom doľava, alebo opačne tak, či tak tie chýbajúce čísla, ktoré tam budeš doplňať, ty musia byť stále také isté, nech sa vybereš ktoroukoľvek cestou. Takže tu, pokiaľ ja mám iba jedno okienko, tak je to veľmi jednoduché. Tu mám 44 plus 6, tak je jasné, že tu si musím doplniť 50. No a následne ja nemôžem začať týmto vľavo, pretože tu mám, že niečo minus niečo sa rovná 9. Tam mám nekonečne mnoho možností. Mohol by som tu mať 10 minus 9, že je 1, ale 1 krát 4 predsa nie je 44. Tam už by mi to hneď nesedelo. Čiže pri tomto ja musím doplniť najskôr toto chýbajúce číslo a až potom toto, čo je naľavo. Vy sa musíte od tých čísel, ktoré máte ako keby už známe, tak sa musíte pohybovať postupne od po tej jednotlivej bubline, ktorá tam je. Nemôžete jednu preskočiť a doplniť až dajme tomu túto druhú alebo ešte túto tretiu a tak ďalej. Musíš ísť postupne. Čiže niečo krát 4, krát 4 je 44. To už sme tu zase mali. Tu sme mali síce plus a mínus. Ale keď viem, že niečo krát 4 je 44, tak keď tam využijem opačnú operáciu, 44, opačná operácia k násobeniu, jasné, že je delenie, čiže tu by som delil tou štvorkou, 44 deleno 4 je predsa 11. Sleduj, 11 krát 4 je 44. A keby som išiel dolom, 44 deleno 4 je 11, takže to je v poriadku. A tu máme, hore nad čípkou má minus 9, čiže ak by som chcel ísť odtiaľto spodnou cestou, tak musím dať samozrejme opačnú operáciu k tej minus 9. Čiže 11, tu má minus, čiže idem sem, plus 9 je tým pádom 20. A keď si to skontrolujem, 20 minus 9 je predsa 11, 11 krát 4 je 44 a 44 plus 6 je 50. Ak by som chcel ísť tou spodnou, tak tu mám plus 6, tu musím dať samozrejme opačnú operáciu, čiže minus. 50 minus 6 je 44, 44 deleno 4 je 11 a 11 plus 9 je 20. Takýmto spôsobom sa hľadajú práve tie chýbajúce čísla, ktoré sme mali v nejakých takýchto úlohách. Tie úlohy sú pomerne bežné v rôznych učebniciach matematiky, či už pre 5. alebo 6. ročník. Vo vyšších ročníkoch 8. 9. už sa im tam objavujú nejaké písmená, že tam majú nejaké rovnice. Toľko výučbové video zamerané na hľadanie chýbajúcich čísel v rôznych príkladoch, či už na sčitovanie, odčitovanie, násobenie, prípadne nejaký takýto rad čísel. Verím, že pre teba video bolo prínosné, že si sa zase niečo nové naučil, prípadne si niečo zopakoval. Nezabudni video oceniť lajkom, ak sa ti páčilo. Nezabudni kliknúť na odber, aby ti žiadne nejaké takéto matematické video neuniklo. Matikára môžeš sledovať aj na sociálnych sieťach, či už je to Facebook, Instagram, tento YouTube kanál, na ktorom stále pribúdajú nové a nové výučbové videá. A na sociálnych sieťach, ktoré som spomínal, tam zverejňujem rôzne, či už sú to programy videí, ktoré nás čakajú, prípadne ďalšie zaujímavosti. Pridajte sa, teším sa. Ahoj.